Dnes je to presne rok, že som prvýkrát zložila Rubikovú kocku. A preto som si pre vás pripravila toto špeciálne video, v ktorom vám poviem moje rekordy, aké dávam normálne časy, koľko kociek mám a iné ďalšie zaujímavosti. Tak si to užite. Začnem kockou 2x2, tam mám single rekord 97 stotín a average mám 3,12. Normálne dávam tak sub 7, sub 6, keď sa podarí, tak aj sub 5. 3x3, čiže klasická Rubiková. Tam mám single rekord 10,26 a proste mohli vidieť moju rekonštrukciu na YouTube a average mám okolo tých 16 sekúnd. Normálne dávam sub 23, som už stabilné, ale už sa darí, že už proste mám častejšie sub 20, ale nie som stabilné, ale som častejšie. A to je tak všetko k trojke. Oha, tam mám single rekord okolo 28 sekúnd a average okolo tých 35. Normálne dávam sa 50. 4x4 tam mám single rekord okolo 59 sekúnd a average okolo minúty 20. Normálne dávam tak od tej minúty 30 do 2 minút. Pyraminx tam mám single rekord 1,26 a average 4 sekundy. To isté je aj na skill, jak tak podobne, single je troška horší, ale je to stále sub 2. A tiež dávame normálne časy podobné. Tam dávam tak sub 8 na Skillbe a sub 9 na Pyramixe. Stabilne. Square One, tam mám single rekord okolo 28 sekúnd a average okolo 35, a normálne dávam tak minútu 30. Niekedy aj pod minútu, do tej minúty 50. Tak mám 12 kociek, čo sa týka oficiálnych a 2 neoficiálne, v podstate jednu. Bola som na 2 súťažiach. Prvá bola Brno Open, ktorá sa konala nečakane v Brne a tam som získala diplom. Som bola tretia medzi ženami klasickej Rubikovej. To som bola na Bratislavnom Kadov Open, tam sa žiadne takéto diplomy nedávali a tak úspech bol, možno. A bola som ešte na neoficiálnej súťaži Festival spoločenských hier a hlavolamov, ešte reklama. A tam som získala v kategórii 2x2 Cube a Pyraminx 3. miesto. A to bolo tak. Všetko, čo sa týka takto diplomov, viac ich nemám. Žiadna medaila, nič, ale to sa všetko zmení. Teraz vám ukážem kocky, tak približne a užite si to.